dnešného nového videa z druhého dielu Flag Wars. Je to tu, proste musel som to ísť natočiť. No, proste ideme na to. Ideme dať dneska, chcel by som sa najviac priblížiť k tomu, aby sme kúpili taký veľmi dobrý zbraň. Teraz stojí 60 000 alebo 63 000. Na to sa môžeme spolu pozrieť. Idem za Blue. Vidíte, ako včera som natáčal. Tiež môžeme sa ísť pozrieť. Tuto pištoľ, ktorá stojí 65 000. Ale ja na ňu nemám, mám iba 4 000. Vôbec som tuto už dlho od včerajška nehral. Takže môžeme ísť na to zase. Teraz musíme ubraňovať, lebo ide hore. Ak mi toto video, keď toto držíme, dajte like a odber a napíšte do komentárov, že čo by som mal natočiť, lebo taký 20 dielov a dokým proste bude to no tak teraz sa to dobre nezahral, ale ideme na to. Som slabší troška, dneska som taký, neviem, ale sa na to neodradí, aby som to hral. Teraz to pôjde. To vždycky. A zabijem ho. Fajne. Zabil som ho. Fajne. Že už máme 5000, to je už iba 60 000. Veľmi veľa. Či veľmi málo, tak chcem povedať. Tak to pôjde, tak som vyhral. Keď sa tu dáme meč. Keď ste včera pozerali moje nové video, tak viete, že som dal kombo. Takže si to kľudne choďte pozrieť, to video. Dal som pekný kombo. Som musel ísť sám na dvoch, dal som obidvoch, ale neviem sa trafiť. Strieľa, alebo tu. Vidíš mi, poď sem. Zabil som ho. Ako tu hrám, takže včera som dal asi lepšie ako dneska. Ale to je iba začiatok hry, to dáva pozor na nich, lebo má hoci kto zozadu aj gapnúť. Jasne, za 30. Teraz dáme trošku hudbičky. A dneska to bude troška lepšie, budeme mať aj miniatúru, to sme včera nemali. Je to troška ako to zarobili, lebo ja som to vôbec miniatúru nebude robiť. Možno dole. Mám torky. Yes. Keby som si to heal, ale nemám už. Mám heal, ale neviem, koľko ho mám. Ešte musím nazbierať trocha. A prehrávame. To je smola.
Krásne, 4. level. Ty kokos, toto bolo dobré. Skoro keby... Zabil ho. Keby som ešte strelil, poslanie. Ježi, no keby som to strelil ešte raz, tak by som ho dal. Yes. Víš, pohľad, ja som na 12. level, lebo to majú taký... Ale potom by som musel zabiť týchto všetkých. Som taký slabý, 22 levelov. 30. Takže fajnotka. Dneska to video bude troška kratšie, bude to možno tak 9 minútové alebo 10. Lebo budeme hrať iba jednu hru ešte takých 5 minút, takže musíme to zvládnuť. Chcel som natočiť tieto hry. A bež! Počkej. Budem ťa chrániť. Zabil som ho. To bolo pekne, som ho chránil celkom. A určite tu dáme aj takú hudbičku. Takže aby toto nebolo také iba. Triple kill! Kde? Zabili ho? Double kill som dal aspoň. Čiže sa mi nepodaril triple kill. Ty kokos, keby si si vykonal to, tak by som to mohol, no. To som ho netrafil. To bude fajný zvuk, ty kokos. Toto video bude troška s väčšou obrazovkou, takže môžete to pozerať môžete to pozerať, že na to budete aj na televízore, aby to bolo troška väčšie, som to spravil. By to bol taký leaderboard, akože najlepšie. Yes. Fajne. Máme skoro všetko. Teraz by som mohol prehrať, takže troška... Zabil som ho. Bež preč. To by bolo asi hodinu celé. Takže som bol rád, keby ste mi na ňom dali like a odber. Určite aj na tomto mi dajte like a odber. A už iba minúta do konca. A jak on vlastne tam. Ty kokos. Zas to pôjde takto, nie? Neukazuje sa chlapec. Na tomto YouTube kanáli budeme aj Minecraft točiť, ale najviac toto asi. Jak vás to bude baviť, jak to bude mať číslo. Ako prvé video som celkom šťastný, dali ste mi 2 odbere, aspoň dačo, lebo prvé video predtým na mojom prvom YouTube kanáli bolo iba, neviem, 0 odberov za jedno video. Yes! Dal som ho. Ešte toho dám. Yes, dal som ho. Tak teraz si zahráme
červenou. Teraz musím ísť do červenej, lebo chcem. Ako včera. Moja najobľúbenejšia farba. Nie to moja najobľúbenejšia farba, ale tak je to dobré. A teraz dokým sa tam dokopujeme, toto preskočíme. Aj tu! Už sú tu. Tuto sú takí lepší chlapci. Majú 22 levelového, to je mi jasné. Cyber má 7 levelov, to je málo. Trafíme. Koniec. Takže to sú Gaia. To budem čakať si na nich. Mám dosť aj nabojov, takže by som o nich mohol. To možno proste kokos je. Dobre, je tam ten náš, ako... Poďme na to. Dole, healing. To by som možno dal aj... Dobre, zabil som ho. Toto by som možno dal, že aj kombo. To nebolo také kombo, ale tak možno, že by sme tam dali takú tuto. Ideme ísť ešte, stále. Už máme vlajku, to super. Ja som si nešil. Pozor. Máme vlajku. Tam vlajku, to je super. Máme vlajku. Jednu. A teraz druhú budeme mať vlajku. Takže už je koniec videa. Jak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Jak budete chcieť ďalšie diely, tak píšte do komentárov a dávajte hlavne lajky. A zatiaľ čau! A lúčim sa s vami. Čau!